No, takže ahojte všetci. Idem vám ukázať tutoriál na video, kde zatreste telefónom a hýbe sa vám váš telefón. Takže idete tuto, kde vidíte také Ačka, tuto ďalšie Ačka. Dáte si to Ačko, aby bolo takéto. Dáte si bielu farbu a spravíte takto pár medzier. To zoberete, počkajte, lebo akurát to zoberete. Tak toto roztiahnete po celom. Potom si zase to očko tam necháte, zoberte nejaké zviera, áno, je biele, ale dá sa takto tam roztiahnuť. Potom na to očko ešte raz kliknete, dáte si čiernu farbu a dáte 5 medzier. Raz, 2, 3, 4, 5, 4 slupce. Raz, 2, 3, 4, 5. Stále iba 5 a máte raz, 2, 3, 4. Zrosete na toho havina alebo aký emoji ste si dali a napíšte si zatriasť svojím telefónom. Akým chcete jazykom, to napíšem po anglicky. Tak sa vám to vydarilo a takéto video. Ahojte!